have a financial services action plan. We have the implementation of 42 new directives, and the burden on financial services is heavier than it was before, and business is leaving. Dobrý deň, po letnej prestávke je tu opäť relácia Volá Štrasburg, relácia o Európskom parlamente a práci slovenských europoslancov v ňom. To 1. septembrové plenárne zasadnutie Európskeho parlamentu bolo veľmi zaujímavé, pretože mu dominovali niektoré také výrazné témy. To prvou bola správa o stave únie, ktorú predniesol José Manuel Barroso, predseda Európskej komisie, a takisto sa veľmi intenzívne diskutovalo aj o právach a o situácii Rómov v Európskej únie. No a práve o týchto témach sa budeme rozprávať dnes s našimi hostiami, poslancami Európskeho parlamentu za Slovensko. A to prvou hostkou je pani Monika Smolková z frakcie socialistov a demokratov z výboru Európskeho parlamentu pre regionálny rozvoj. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Druhým hostom je pán Sergej Kozlík z Aliancia liberálov a demokratov pre Európu a vy ste z výboru pre rozpočet. Vítajte aj vy. Ďakujem pekne. A do tretice pán Miroslav Mikolášik z Európskej ľudovej strany z výboru, taktiež ako pani Smolková z výboru pre regionálny rozvoj. Vítajte aj vy. Dobrý večer, pozdravujem pekne. Ako som povedal, tá hlavná téma, a to bolo vlastne v útorok, jej bolo venované celé do obedie, bolo prednes Joseho Manuela Barrosa, dá sa povedať po vzore amerických prezidentov, ako oni majú každý rok správu o stave únie, tak my sme mali tentokrát tiež prvú správu o stave Európskej únie. Poďme si najprv pustiť krátky zostrih ukážky toho, čo pán Barroso povedal. Za ostatné roky kríza postavila Európsku úniu pred jednu z jej najväčších víziev. Naša vzájomná závislosť bola pritom zdôraznená a rovnako bola otestovaná naša solidarita, a to ako nikdy predtým. Keď sa obzriem späť a zamyslím sa nad tým, ako sme sa k tomu postavili, myslím, že sme splnili ten test. Poskytli sme množstvo odpovedí o finančnej pomoci členským štátom, ktoré sa dostali do výnimočných situácií, o ekonomickom riadení, finančných nariadeniach, o raste a zamestnanosti. No a podarilo sa nám vybudovať základný tábor, z ktorého môžeme ďalej modernizovať naše hospodárstva. Európa ukázala, že dokáže stať na vlastných nohách, je zodpovedná. Tí, ktorí predpovedali zlyhanie Európskej únie, sa mýlili. Európska únia a členské štáty ukázali tú svoju silu. A môj signál je pre všetkých občanov je, že môžete veriť Európskej únii pri zabezpečovaní vašej budúcnosti. Hospodárske výhľady dnešnej Európskej únie sú lepšie ako pred rokom. Pani poslankyňa, páni poslanci, čo hovoríte na vecný obsah tejto správy? Bola dostatočná? Bola taká, ako je napríklad tá správa aj v Spojených štátoch? No, môžem povedať takú jednu vec, že v tých Spojených štátoch už to robia strašne dávno. Je tam tradícia, je tam taký ten parlamentarizmus vžitý a je to samozrejme udalosť roka. My v Európe začíname a myslím si, že je dobré začať, a Barroso ohlásil, že predniesie stav o únii. A teraz ten prejav bol samozrejme viac vrstvový, bol o najrôznejších témach, politických témach, zahranično-politických témach, aj dovnútra smerom do ekonomiky, do politických otázok, sociálneho, európskeho modelu, všetko možné naraz. A to jeden politik, keď má vystihnúť, tak samozrejme v určitom časovom priestore musí sa každej veci trošku venovať a nemôže ísť, Boh vie, ako do hĺbky. Preto aj tá ekonomická časť, ako sa pýtate, mala istú vymedzenú aj časovú osu a v nej, ja si myslím, popísal ten stav, ktorý vznikol. Sme po kríze, alebo vychádzame postupne z krízy, boli načrtnuté aj ďalšie nové kroky, ktoré bude Európska únia podniknúť. Takže v zásade, podľa mňa aj v tejto položke Barroso popísal tú situáciu a ponúkol aj riešenia. Pán Kozlík, vy ste ekonóm. V tej hlavnej časti sa pán Barroso venoval práve finančnému sektoru a jeho náprave. Ako na vás zapôsobili tieto jeho slova? Ja chcem ešte pri tom porovnaní s tými Spojenými štátmi povedať, že Európska únia pracuje s 2% európskych zdrojov.
tom aj teda to definuje tú váhu správy o stave Európskej únie, pretože tá pozícia je oveľa slabšia ako pozícia prezidenta Spojených štátov alebo prezidenta Slovenskej republiky, keď hovorí treba o stave Slovenskej republiky. Druhý problém je, že takéto správy bývajú vysielané v danej krajine na všetkých okruhoch a zaoberajú sa tým plošne všetky médiá a toto neplatí zatiaľ ešte o správach o stave Európskej únie. Takže musí sa tá tradícia do istej miery vytvoriť. Pokiaľ hovorím o ekonomickej časti vystúpenia prejavu pána Barrosa, jedna vec je, a myslím, že pomerne presne pomenoval tie otázky regulácie finančných trhov a toho, čo najmä v budúcnosti ešte sa na pôde Európskej únie pripravuje. A práve to malo svoj význam, pretože Európska únia, Európsky parlament, Európska rada sú predovšetkým tvorcovia legislatívy. To si možno nedosť uvedomujeme a teda môžu tieto procesy ovplyvniť. Vyjadroval sa ale aj k tomu, že Európska únia už vari prekonala krízu, ktorej sme boli